Čiže ti musia sedieť čísla v denníku aj v účtovnej knihe, aby si mohol spraviť tú závierku. Dávaš pozor? Samozrejme. Celý čas ti visím na perách. Mal by si visieť na svojich číslach. Od nich závisí, či nedostaneš ďalšiu pokutu. Už končíte? Večera je hotová. Už sme skončili. Nehnevajte sa, ale na večeru sa necítim. Není mi dobre. Čo sa deje? Asi niečo so žalúdkom. Neboj sa, u nás ti ťažko nebude. Keď varí Svetlanka, tak by zaplakal aj vegán. No, už tak vidíš. To mám za to, že sa starám o ich zdravie. Ale veď posaď sa, pozri sa. Aspoň ochutnáš, áno. A keby ti to náhodou nesadlo, Jerguš ti dá nejaký elixír na ten žalúdok. Dobre? Ale ja vám nechcem robiť starosti. Tvoje starosti, naše starosti. Urobila si predsa Sergejkovi ohromnú láskavosť, tak? Tak dobre. No, uvidíš. Dobre bude. No, hlavne sa nevykecávaj, lebo nám to vychladne. Neboj sa. To je Emil. Áno, Emilko. Vydrž, idem na signál. No, môžeš, čo je? Dávi, ideme večerať. Z toho ženieho porcelánu? Poď, sadkaj si k stolu. Samozrejme, že z toho. No, a pozrel si sa na ňo? No čo? Tanier ako tanier, nie? Chyť plitky, tanier a povedz mi, čo vidíš. Počkaj. No čo vidím? Čo vidím? Tri lieskové oriešky. Tri oriešky, áno. Pootáčaj tie oriešky. Ty už si videl oriešky? No to je otázka, no nevidel. No nepripomína ti to náhodou obsah tvojich slipov? Čo? Ježišmária. To je oni. Takže to je predsa to aj oni. Aj majú tam puceniatko. Čiže to znamená, že ho majú na sebe všetky sady? Áno. A ja som dal jednu farárovi. Ženia. A moja mama išla dnes na večeru k farárovi. Haló. Aj s biskupom. Haló, Emil, si tam? Počúvaj, to sa ako mohlo stať? Tento perverzný obrazok je na jej na všetkých tanieroch. Prestaň. Veď som do toho vložil všetky svoje úspory. Jerguš, nekrič na mňa, počúvaj. Máme oveľa väčší problém. Práve teraz z tých tanierov večeria Zorka na fare s biskupom. Čože? Ale už naozaj, Jerguš, prestaň. Musíš tam ísť. Dobre, samozrejme, idem. Čo? Ty kam ideš? No kam? Na faru. Ale teraz som prestrela. No aj tam prestreli. A možno, že na týchto istých hambatých tanierov, vieš? Spláznil sa? Hambaté taniere? Mami, však to je... to...